Ahoj, tu vaša Lopsa Viva a dneska vás s takým zoznámim. Podľa zvukov, teda neviem, či ich počujete, by ste už mohli vedieť, kto to je. Ale no tak dobre, privítajte mistra Charlesa. Toto, dámy a pani, je mister Charles. Mr. Charles, poďte sem. Mr. Charles, nechajte tú kameru. Jasné, ďob si do toho, ďob si do toho. Tu môžeme, dámy a páni, vidieť mistra Charlesa v jeho prirodzenom prostredí. Mr. Charles, donesieme vám kamarátov? Dobre, Mr. Charles, počkajte tu. Mr. Charles, vráťte sa do záberu. Toto, dámy a páni, sú všetky kuriatka. Ak dovolíte, ja vám ich teraz predstavím. Ne, choďte späť. Toto, dámy a páni, je Mr. Charles. Toho už dôverne poznáte, že? Zaostriš sa. Toto je Mr. Charles. OK. Toto, dámy a páni, poď sem. Toto, dámy a páni, je Čikoleta. Toto tu. Toto tu, čo pribehlo pred kameru, dámy a páni, je Svetluška. A toto tu je Pierko. Ak by ste sa pýtali, tak Svetluške a Pierkovi vyberal meno môj brat, preto sa volajú tak divne. Mr. Charles, ahoj. Neobždibujte Vivu. Mr. Charles, kľudni sa. Takže, prvé pôjde späť. Svetluška, Svetluška, poď, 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 ideš späť. Teraz pôjde, jau, prestaň, no prestaň. Teraz pôjde Pierko, poď Pierko. Teraz pôjde Čikoleta. A posledný pôjde náš obľúbený Mr. Charles. Tu, dámy a páni, môžeme vidieť Mr. Charlesa v jeho prirodzenom prostredí. Charles, hovorila som ti, že máš ísť ďalej od toho objektívu. Charles! Tu môžete vidieť všetkých ich prirodzenom prostredí. Áno, ak by ste sa pýtali, toto kšak, kšak, kšak. Choďte stade, prosím, všetci na chvíľu preč. Toto tu, majú to hrozne radi. To je môj výtvor, dámy a páni. Toto tu je Mr. Charles. Jasné, upravuj sa.